Čaute, tak už sa blíži pomaly jarná sezóna, jak sa hovorí, tak už som si s predstihom objednal nový Krobinores, lebo Alpinka už dožíva. Neoplatí sa mi už do toho viacej investovať, lebo už tam aj riadiel odchádza, tyčka odchádza. Po motorickej stránke je to všetko v pohode, ale nová tyč, hlava, uhlový prevod, blá blá blá, tak už sa mi to pre mňa moc neoplatí, ale som si objednal čo nové. Objednal som si Procraft. Toto je motorová jednotka Procraft 4-takt 38,9 cm kubického, 9000 maximál a je to 4-takt. Chcem vyskúšať niečo nové, tak som si objednal takýto. Je to asi najlacnejší 4-takt, ktorý som našiel na internete. Tak uvidíme, čo poví táto značka, či ma to veľko ohúri. Takže toto je motor a už mám odloženú tyčku. Čiže to sa skladá, neviem, či z 2 alebo 3 balíkov, takže musím zistiť. Ale ľúbi sa mi to také malé kinder vajíčko, nie je to ani ťažké po motorickej stránke. Takže máte sa na čo tešiť, budete mať možnosť vidieť a v mojom podaní tento Krobinores Procraft T5600. No zatiaľ z tohto Krobinoresu mám dobré dojmy, sa mi to ľúbi, a hlavne štartovanie je úplne ľahučké. Kykučky, chod má, vážne kykučky. A toto sa mi tiež ľúbi. Stlačíš, pustíš. A ľahúčke startovanie to má. A je ľahúčky, vážne ľahúčky. V jednej ruke ako vážne ľahúčky. Takže teším sa z neho. Zatiaľ to je v pohode.